Nokia 105 v 4. edícii je malý, kompaktný tlačítkový mobil, ktorý je vhodný pre starších ľudí, ale aj ako príručný telefón, baterka či rádio. Mobil s cenou okolo 20 € je vhodný napríklad pre deti, ale aj dospelých, ak idete na rizikové miesto, kde by ste mohli stratiť alebo by vám mohli odcudziť drahý mobil aj s osobnými údajmi, heslami a nastaveniami do rôznych systémov, napríklad diskotéky, festivaly, kúpaliska, zábavné parky a podobne. Vďaka LED svetlu, umiestnenému v hornej časti mobilu, môžete zariadenie použiť aj ako baterku. Ak do zariadenia pripojíte akékoľvek slúchadlá, budete mať k dispozícii aj rádio. Mne našlo celkovo 12 staníc. Vyhotovenie telefónu je jednoduché, či je vidieť aj na tlačidlách, ktoré nevždy na prvé stlačenie reagujú. Okrem základných aplikácií je k dispozícii aj 8 hier, z toho 7 hier je len v skúšobnom režime a ak chcete mať plnú verziu, musíte si hry kúpiť. V minulosti tento mobil obsahoval softwarovú chybu, ktorá sa prejavovala tak, kde pri písaní sa nedala zapísať medzera. V rámci testovania pri písaní poznámky do kalendára som tento problém nemal. Silnou stránkou tohto mobilu sú jeho rozmery. Slabou stránkou je jednoduchá konštrukcia plastového vyhotovenia, tlačidlá, ktoré sú dosť malé a starším ľuďom môžu robiť problém pri stláčaní, a absencia zobrazenia dátumu a času aj inde okrem úvodnej obrazovky. Za normálnych okolností dátum a čas nie sú taký problém, ale v prípade testovania, keď som chcel, aby o minútu sa aktivoval kalendár alebo alarm, tak zrazu som nevedel, koľko je hodín a aký čas mám nastaviť. K pripomienke alebo budíku môžete pridať tón alebo zvonenie. V dispozícii je 6 druhov jednoduchých zvonení. This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Evolution. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to bronze. I said I'm moving too far.